Pán s vami. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Jána. Ježiš povedal zástupom: Ja som chlieb života. Kto prichádza ku mne, nikdy nebude hladovať, a kto verí vo mňa, nikdy nebude žízniť. Ale už som vám povedal, aj ste ma videli a neveríte. Všetko, čo mi dáva Otec, príde ku mne. A toho, kto prichádza ku mne, neodoženiem, lebo som nezostúpil z neba, aby som plnil svoju vôľu, ale vôľu toho, ktorý ma poslal. A vôľa toho, ktorý ma poslal, je, aby som nestratil nič z toho, čo mi dal, ale aby som všetko vzkriesil v posledný deň. Lebo vôľa môjho Otca je, aby každý, kto vidí Syna a verí v Neho, mal večný život, a ja ho vzkriesím v posledný deň. Počuli sme slovo Pánovo. Tak, milé deti, dneska nebudem chodiť s mikrofónom. Dneska pán Ježiš, alebo posledné dni, tak trošku ťažšie rozpráva. A ja som tiež sa musel s tým nejako popasovať, lebo niekedy tam povie pán Ježiš, že iba ten vo mňa verí, komu to dá Otec. Alebo v podstate iba preto ma môžete prijať, ak vám to dal vopred Otec. A teraz rozmýšľa človek, že a chce nebodaj Otec, aby niekto neuveril v Pána Ježiša, alebo jak to tam rozpráva? Alebo hovorí, že ja som živý chlieb a kto verí vo mňa, bude žiť na veky. Ale pridáva tam aj samozrejme veľmi dôležité, že iba ten, kto verí vo mňa. Ale viera je dar. A je to dar od Boha. A ich je niekto, komu nechce dať Pán Boh vieru? Chce niekoho vylúčiť? A sú to niekedy také hádanky a my rozmýšľame, že čo to ako funguje. A skúsim to tak trošku vysvetliť na zo pár príkladoch. Napríklad existujú v starodávnej keľtskej tradícii, vlastne tam kedysi boli takí rytieri, ktorí išli do Svätej Zeme a potom, keď sa vrátili, tak hovorili aj rôzne príbehy, ako tam videli veľké artefakty, našli tam aj napríklad kalich, z ktorého pán Ježiš slúžil poslednú večeru a mnohé iné, vlastne o tom sú natočené aj filmy. A boli také predstavy, že áno, keď získame tento artefakt, napríklad archu, hej, o tom bol Indiana Jones, tak budeme mať takú zbraň, že porazíme každého nepriateľa. Funguje to tak v kresťanstve? Ono to tak, niekedy máme tú predstavu, že keď príde kňaz, že my tu máme bubáka, príde kňaz, on to požehná a už tu bubák nebude a môžeme sa správať, ako chceme. Funguje to takto? Nefunguje však. Funguje to tak, že keď získame túto zbraň, že archu zmluvy, alebo tento kalich, keď bude mať kalich, ktoré Pán Ježiš slúžil svetú omšu prvú, a je taký vzácny, že keď sa z neho napijem, budem v podstate nezničiteľný. Môže to tak fungovať? Nikdy. Ale ak tam boli aj nejaké milosti, vždy tam bola nejaká podmienka. Musí to byť človek s čistým srdcom. To není ako, že toto je vec, keď ju mám, už som vyzbrojený a môžem byť aj zlý človek a použiť to na zlo. Alebo že príde kňaz, požehná nám dom, bubák odíde a môžeme byť zlí ľudia naďalej. Tak toto nefunguje. To chce vždy obrátenie srdca, to je prvá z vecí.
Ale v čom aj mnohokrát spočíva to obrátenie srdca je, že Pán Boh teda nie je vec, ale že je to o tom vzťahu. Nestačí ísť na prvé sväté príjmanie a potom si povedať, že už mám odfajknuté, budem mať zápis v krstnom liste, takže už nemusím chodiť do kostola, je to v pohode. Hej, to by bola taká nesprávna predstava. A podobne nesprávna predstava je, že môžem ísť na sväté príjmanie na vonok a všetko bude v poriadku a nemusím nič zmeniť na svojom živote. A ono navonok sa to udeje. Aj budete mať fotky. Ale vo vnútri sa nič nemusí zmeniť. A dobrá od Pána Boha a požehnanie od Pána Boha nedostanete. Kedy nedostanete požehnanie od Pána Boha, chlapci? Napríklad. No keď sa nechceme vnútorne zmeniť. A kedy vlastne, alebo v čom spočíva to, že ak vám to Otec nedá, tak ku mne neprídete. Na vonok prídeme, ale v skutočnosti neprídeme. Bude to len na vonok. Jedna z vecí, ktorú si treba všimnúť, je, že Boh je Otec. A čo to znamená, že je Otec? Koľko má detí? Chlapci, koľko má Boh detí? Milión. Milión. Celý svet? No čo? Všetky deti na svete. Chce Pán Boh neprijať nejakého človeka? Nie. Takže má veľkú rodinu, môžeme povedať, že? Že chce mať všetkých za rodinu. Je tak? No a niekedy sa stane, že sú veľké rodiny. Neviem, koľko máte súrodencov. Máte nejakých súrodencov? Väčšina z vás asi áno. No a svätá Katarína Sienská mala, viete, koľko súrodencov? Ona bola 24. Neviem, koľko vás tu je, ale predstavte si, že vy, čo ste tu, ste jedna rodina. A koľko mala koľko má tá jedna rodina otcov? Jedného. Koľko mám? Jednu. Hej? Jedného otca, jednu mamu. 24 detí, predstavme si situáciu. Sú to všetko jej deti, napríklad toho, tej mami, sú to všetko jej deti? Sú. Čo sa stane? Alebo je nejaké dieťa, ktoré ona nepríjma? Nie je, všetky príjma. Ale čo sa stane, ak jedno dieťa chce vylúčiť iné dieťa? Bude sa to páčiť tej mame? Nebude. Otcovi sa to bude páčiť, ak jeden bude chcieť, že tohoto za súrodenca nechcem. Bude sa mu to páčiť? Nebude. A predstavte si, že ste v triede teda, alebo že ste tu. Je tam niekto, možno, že o kom si poviete, a tento, tohoto nepríjmam. Tohoto ani nechcem, aby bol v triede. Ak tam niekto taký je, tak sa nedostanete k srdcu Boha. Ak vy niekoho budete vylučovať, tak tým sa sami vylučujete. Lebo všetko sú to Božie deti. Boh chce všetkých prijať. Ak napríklad nechcete, aby niekto išiel na sväté príjmanie, tak nechoďte ani vy. Navonok pôjdete, ale vo vnútri sa vylučíte. To je jedna z ciest, ako sa nedostať k Bohu. Keď my sami vylúčujeme iných ľudí. Rozumiete mi? Chcete niekoho vylúčiť? Z Božej rodiny? Všetkých ľudí chcete prijať. Chcete, aby všetci ľudia boli Božie deti. Toto majte v sebe. Aj keby to boli zlí ľudia, aj keby to boli niekto, kto vám ublížil, vždy chcete, aby sa ten človek zmenil a bol v tej jednej rodine. A potom ďalšia vec, ktorá nás ľahko vylúči, chlapci, je, viete čo? Neúcta. A toto je veľmi bežné. Lebo my, keď vlastne vylúčujeme iných ľudí, tak máme neúctu k Bohu. My keď, takisto keď sa v kostole nesprávne správame,
Kedy sme neúctiví voči Bohu v kostole? Aj tak? Keď robíme zle? Keď vyrušujeme? Kebyže žujem žuvačku cez svetu omšu, som neúctivý? Áno. Kebyže som neslušne oblečený, som neúctivý? Som. Samozrejme. Vzdialí sa odo mňa Boh? No, on ma vychováva. Takže ma nejako musí potrestať, keď urobím niečo zlé. Aby som sa naučil, že robím niečo nesprávne. Že k nemu nesprávne pristupujem. Že ho nerešpektujem. Prečo to urobí? No, aby ma nepodporoval v tom zlom. Lebo kebyže váš učitelia netrestajú za zlé veci, zanechali by ste tie zlé veci? Nezanechali asi. Preto vlastne vás musia aj potrestať. Nie, že by ich to bavilo. A takisto aj nás Pán Boh musí nejakým spôsobom potrestať. Ak sa správam neslušne pred ním, ak sa neviem slušne obliec, ak sa neviem správať, že rozprávam nahlas v kostole, iných vyrušujem, ak neuznám jeho veľkosť, že si pred ním neklaknem, toto všetko sú veci, ako sa Boh odo mňa vzdialí, aby ma niečo naučil. Že ja musím zmeniť ten prístup, aby boli veci v poriadku. Kebyže prídem za svojou mamou a poviem jej, čau moja, bolo by to veľmi hnusné, nie? To by bolo strašné. A Boh je ešte viac. A preto vždy z úctou. Hej, budeme sa snažiť správať z úctou. Počas celého obdobia, ako je tu Pán Ježiš, samotní anjeli sa mu kláňajú. Jeden anjel je silnejší ako celý svet. Ako všetci ľudia na svete. Aj ten najmenší anjel porazí tú najväčšiu armádu na svete. Ale aj tí najväčší anjeli sa kláňajú Pánu Bohu a sú pred ním v tichosti ho adorujú a vzdávajú mu úctu. Ako sa správame my. Tak učme sa v úcte, aby sme správne pristúpili k Pánu Ježišovi, ktorý si to zaslúži, lebo nám sám tak veľmi slúži a sám sa nás obetuje.